čo děláme? Ideme pre auto teraz. Ideme do Enterpriseu, myslím, do Enterprise vyzdvihnúť rental car do požičovne. A vyrážame. No pôjdeme nakupovať potraviny a všetko, čo potrebujeme. Nakúpiť čo? Potraviny hlavne a neviem, čo ešte potrebujeme kupovať. Neviem. Ja myslím, že oblečenie asi nie. Ty chceš mrkav. To je potravina taký. Áno. That counts. Teraz sme u pumpu. Pumpy. U pumpy. Oh shit! Hold on. Teraz sme u pumpy. A pumpujeme. Tankujeme auto. A po tankovaní půjdeme do Koska. Koska is a... Je to ako makro. Je to ako... Metro. Metro. Metro je v Rakúsku. Aj na No, Slovensku na Slovensku je metro. Makro je v Česku a metro je na Slovensku. Okay. To je jediné metro, ktoré máme na Slovensku. Metro? Oh yeah, that's true. Wow! Cool! Čo sme kúpili? Všetko. Polku obchoda sme im kúpili. Tam dá tieto fanky? Akože z tej krabice to vybrať? Áno, proste budem. Toto je priehrada, ktorá sa volá Hoover Dam, pretože bola postavená za prezidenta Hoovera. Surprise, veľké prekvapenie. A to je tak niekedy v 30 rokoch, takže po veľkej depresii v USA a bolo to postavené, aby dali prácu ľuďom a priniesli vodu a elektriku do tejto oblasti a svojej doby, keď to postavili, tak to bola najvyššia priehrada na svete. Čau. Čau. Teraz sme na Hoover Dam, čo je priehrada Hoover, ktorá je pomedzi Nevady a Arizony. A bola postavená v 30 rokoch. Boli sme sa pozrieť na ňu z mostu, kde je diaľnica. A teraz ideme prejsť cez ňu a pokračujeme ďalej cestou a ideme do Flagstaff, kde dnes spíme. Dnes a zajtra. Dnes a zajtra spíme a zajtra ideme do Grand Canyon. A dnes večer môžeme ešte niečo urobiť. Uvidíme, čo dneska. Možno pôjdeme niekde von vo Flagstaff. Len začiatok priehrady Hoover. Toto, čo je tu vidieť, je asi len 1% celej tej vody, ktorá tu je zadržaná. Wow. A pozri už koľko vlastne tej vody sa, už málo vlastne tej vody je, takže o koľko viac vlastne tej vody bolo. Global warming, bro! Global warming, bro? Není to možné. Takže Áno. sme ve městě, které se jmenuje Áno, Flagstaff. Flagstaff. Áno. Jdeme plavat. Áno. Jdeme si schladit pivo. Máš palcak, LTT. A čo? A čo potom? A pak jdeme na Nie, aké jedlo? tajské. Thajské jedlo. Super. To jak sám doma. Dobre, ahoj. Yes.